ste môj vašky Jugend. Prosím? Vy ste môj vašky Jugend? Hej, hej. Dobre, tak kto je môj vašky Jugend? Povedzte Heil Vašky. No, vy ste moja vašky Jugendka? Áno. Tak ho, povedzte Heil Vašky. Aj Vašky? No, prosím. No. Toto je moja vašky Jugendka, prosím. A to je môj vašky Jugend. Rozumieš? To je môj vašky Jugend, to je môj človek. Rozumieš? Vyjebaný. Už sa to šíri a za chvíľu krv bude tiec. Krv, šťanka, sračka, sticho, hajzlo. Vytočeme a... Už to nikdy nestane. No, no tak. To treba. I takže takto. Čo mi kokotí? Všade sú moje vlastní jugendy. Dobre, tak to... Aj, keď som si išiel, že? Tých troch tu stretol, tu som stretol. Tak toto je môj vlastný jugend, môj drahý vlastný. No prosím, on nemá problém povedať Heil Vašky. Dobre, toto je. Petnovi, takto, toto je moja pane. Vyjebať si z krvi a začne od znova. Presne tak. Žiadna dobrota, milosť, kurva. Dobre, fajn. Toto mám radosť, keď vidím takýto vlastný, že toto je moja, preto žijem. Toto je ďalšia generácia, ktorá, keď dojebeme týchto hajzlov, keď ich vyjebeme, títo to prevezmú, pretože oni budú mŕtvi a títo budú živí. Pre nich máme smrť, ale pre mojich vašich je to život. Takže tak, kokotí, povedz. Jasné, takže tak, kurvy vyjebane. Dobre. Dneska je streda, pokiaľ 14. 15. marca, pohody. On to váhol stavu, tak neviem, či sú nejaké bagre. Ideme pozrieť, či sú tam bagre, alebo to sú váhol stavu. Ideme, ale tam niečo bagruje. Tu je policia. Že? Ha! Tu police mani? No, tam je Lojzo. A toto je kto? Vy ste poslanec? Lojzo, kde je bagrista? No, zdravíčko prajem. Vy ste bagrista? Vy ste z Bahostavu? Ohľad toho nie, protestu? Nie. A toto je váš bager? Nie. Krásne niečo. Tá pálina, ja som tam dal návrh. Toto sa môže vyriešiť tak, že sa odkopíruje zákony, ktoré majú v Amerike ohľadom toho McLean. A tam zo zákona sú vždycky prví tí, ktorí robia prácu. Ste za to, aby sa to odkopírovalo? Nie, viete čo, ja som za to, že teraz máme akciu, chceme ju v pokoji urobiť. Však áno, dobre, však vy si robte a ja som, nechajte tak. Ale však vy ste v parlamente, ja nemám hlas v parlamente. Vy ste mne nadávali, viete, prečo by som sa s vami rozprával. To bola príčina, teraz nemám príčinu nadávať, pretože ste urobili voči bezdomovcom, čo ste navrhovali, aby boli pokutovaní, však to je čistý fašizmus. A není proti bezdomovcom, viete čo, to si pletiete. Ale však keď tu chcete im zobrať cigarety a víno a toto, takýmto zbedačným ľuďom, prosím vás, aby ste sa zobudil. Ja som vás nenadával, aby som vás urazil, ale aby som vás zobudil. No ak ste zobudení... Počkajte, idem to skôr, chvíľku nechajte. Tuto nejde o urážku, tu ide o zobudenie. No, kokot. Nie, kokot, aby sa urazil, aby som zobudil. Váhostavu? Nie. A čo? Ja nie som. Vy ste neprišli protestovať? Alebo? Ja som vyšiel podporiť protest. Dobre, tak povedzte, vy ste môj človek. Vy to hajzli vyjebaní, skurvení. Orabovali týchto česi pracujú ľudí. No ale toto není sranda. Toto volá po krvi. Týchto hajzli by mali ísť dole v krvi, kamarát. Toto je rabovačka. Že? Čo by sa stalo, keby som ja teraz vyšiel orabovať? No tak nebranili by ste sa. Radím si sa, a toto je rabovačka. Toto je obyčajná, primitívna rabovačka, kamarát. A títo hajzli musia dole v krvi. Nič iné. A už sa to viac nestane. Keď pôjdu dole v krvi, už sa to nikdy nestane, to garantujem. Ale zatiaľ nikto ešte nešiel v krvi, tak to robí ďalej. Oni to budú robiť.
nejaké hajzly vyjebané, skurvené. Tak si za to, aby išli dole v krvíkyho hajzly na ukážku. Na vytvorené precedensu, aby sa to už nikdy neopakovalo. Toto treba spraviť. Pokiaľ toto nie je spravené, tuto bude sa robiť ďalej. Vyjebám si. No, takže. Takže páňa, aby bolo jasné, tie nadávky sú nie, aby sa urazili, ale aby sa zobudili, aby sa začali rozmýšľať. Počkajte, ja mám teraz inú robotu. Preto používam tie vulgarizmy, ale nie, aby sa urazili. Hej. Tak už sa zobudili, už nebude také fašistické zákony navrhovať. No. Nepáčte, ale viete, čo my tu máme teraz protest? Teraz prídu, nemôžete, ne? Teraz s takým banerom. No. Tu treba... No. Prosím vás, nechajte ma. Dobre, pán vás, riešenie nechajte ma. Je jednoduché, pretože my... Nájdete si toho, mňa nechajte tak. Dobre, ale vy ste dôležitá osoba, vy ste jediný toto... v parlamente, ktorý sa stará o týchto orabovaných ľudí. Hej. Vidíte, nikto sa nestará. Tak, no. No, preto ste dôležitá osoba. Keby sa niekto iný staral, v poriadku. Takže pán Lina, ja vám spôsobem, vy nie ste zlí, ale ešte nie je dozretný. Vy čo robíte teraz? Toto je fajn. Toto, vy ste jediný si to 150 hajzlov. No. Jožko, volaj. Vyrobí, volaj. Toto je čo? To je ruštenča, ne? Nie, prečo sa ale nie je ruštenča. No. Jožko. Lina je jediný, čo sa o to stará, ale niektoré také návrhy má fašistické, ale toto je dobre, čo robí, no. Jožko. Pán Lina, vy keby ste mňa počúvali, vy ste číslo jedna, vy ste premiér, keby ste ma počúvali. Kedy ma začne počúvať a budete premiér? Prosím vás, ja potrebujem urobiť jednu vec, že potrebujeme toto zvládnuť. Dobre, tak, dobre, ale... idem tam zatiaľ. Dobre, necháme Linu chvíľu na pokoji a idem pozrieť, čo sa tam deje. No. Boskávam. Vy ste prišli na protest? Nie, nie. Nie? A čo? Vy ste len ako návke? Ja tu pracujem. Kde pracujete? Ja som vás nevidel ešte. Som asistentka jednej pani poslankyne. Ktorej? Pani poslankyne Košutovej. Takú krásnu. Ja som myslel, že aj Fico má krásne poslanky. Môžem sa s vami odpotiť? Môžem sa s vami odpotiť? Taká krásna poslanky je... Nie, taká asistentka. Ja som myslel, Fico mal asistentky krásne. Môžem sa s vami... Prosím vás. Takúto... To byla... To byla pamiatku do konca života. Môžem s vami... Takto sa... Nie, ďakujem. Ani vás nepoznám. No ja sa volám... Počkajte, prepáčte. Ja som Ludov Vasky z Indy Medi. No, môžem sa s vami odpotiť. Taká krásna. A ona je za čo poslankyňa? Za smer. A ona má syna alebo čo? Že takú peknú si vybrala? Nemyslím si, že sa... Má, že vás to malo má syna? Ona určite má syna, tak tá poslankyňa Košutová. A takúto si vybrala nevestu. Ospravedlňujem. Dobre. Takže tak. To je. Neverím. Že takú peknú kočku si vybere. Dobre, toto je naša radosť, chlapci. Dobre, ďaká, že ste prišli, ďaká. Tak, a vy ste tí, čo nedostali zaplatené? Vy ste tí? Takže, bude zaplatené. Kedy? Keď týchto hajzlov dáme dole v krvi a už sa to nebude zopakovať. Keby sme to urobili v minulosti, toto by sa vám nestalo. Keď to robíme teraz, už sa dnes v budúcnosti, tak ideme dať dole v krvi týchto hazov. Narazíme roxovej tyče, vyjebeme to v krvi a už sa to viac nestane. Idete so mňou? Ja to budem zorganizovať. Uvidíme. Dobre. Takže. A vy ste jeden z tých orabovaných? No. Takže toto sú orabovaní ľudia, ktorí čestne pracovali. Matali a teraz títo hajzli sa im budú smiať do tváre, hodno sa im budú smiať do tváre. Sa chcem rozprávať, aby som vedel a nechcem sa vnúcovať. Keď nechcete, ja sa nebudem rozprávať. Nedotýka. Dobre. No, s kým sa môžem rozprávať? No, dobre, tak nechcú, že je to zle byť orabovaný, však jasná vec, ja by som mu nasratý tiež kurva, že by som ja robil.
a kurva príde tuto zapadne a bude sa mi smiať do tvare dať 15%, však kurva ja to tu viebem jak hadov kurva. Takže ja chápem týchto ľudí, že sú nasratí a že sú nech sú rozprávať do piče. No, však ja by som robil to isté kurva. Hajzli vyjebaný skurvený. Toto nie je len blok zlodejov, toto je blok hajzlov skurvených. Dole to treba, ideme pozrieť tých hajzlov. Teraz. Dobre. Zdravím. Je tam pán Blaha dneska? Prosím na pána Blahu. Až keď ten telefón si dáte voľa. Ja? Dobre, mám. Čo máte stôli? Áno. Aj východím? Áno. Však ja mu neverím tiež, 2751 máte na pánu. Dobre. Čo to je? To je 2751. Dobrý, tu je pán Vásky, je tam pán Blaha. A kedy bude? Takže ja potrebujem s ním, ja som mu poslal dvakrát odkaz na Facebook a potrebujem sa s ním stretnúť, lebo jeho fanúšikovia chcú, aby som s ním spravil rozhovor. No a on mi slúbil, v marci mi slúbil, takže nejak... Áno, on nie je termín, ale že sa dohodneme, lebo vtedy nemohol, v marci tam boli ľudia, tak to bolo na tej oslave, čo to tam bolo, 14. marca. No a on povedal, že neskôršie, no tak preto sa pýtam, že či je voľný, alebo či kedy, na kedy by sme sa mohli dať pevný termín, no. Pán Blaha, moment, ja práve tu rozprávam, pán Blaha, počkaj. Pán Blaha, práve rozprávam s vášho sekretárkou. A kedy môžeme? Niekedy určite áno, ale dneska to bude asi dosť nabité. Keď náhodou tu budete, tak sa stretneme, dobre? Dobre, tak poviem, dobre. A. Haló? Dobre. Dobre, ďakujem. Takže, tak. Krásny parlament, čiže sa spravím si záber. Takže. O, zdravím vaša excelencia, máte troška čas ja na mňa? Ja vždy nemám, ale obdivujem vašu prácu a verím, že založíte nejakú politickú dobre, stranu. Dobre, môžeme sa spolu odfotiť. No, ja už mám politickú stranu založenú. Áno, tak vám držím palce. Vy nechcete ísť do nej? Ne viac percent, ja som spokojný s tou, ktorý som. Áno, dobre. Takže, to je L poslanec. A Michal. A vy ste poslanec? Vy ste poslanec? No, čo môžem sa niečo spýtať? Ale cez toho meškám. Dobre, tak čo si myslí o tomto váhostave nedostali zaplatené? Kvôli tomu to teraz prebieha schôdza mimoriadna, kde sa nájde riešenie. No. A čo tak prenosím vyplatiť 100% a potom bankám? Teda nech banky zobrú stratu. No počkajte si na výsledok rokovania. No a vy ste za ktorú stranu? Predpokladám, že keď som osloviť, tak asi... A tak nie, ja som napýtal, či ste poslanec, ja nepoznám všetkých poslancov, a to nie je tajomstvo. To by ste mali poznať. A tak kde? Ja predpokladám, že slušnosť... Pán Vásky, my vás poznáme. Dobre, ale ja vás nepoznám všetkých. To je chyba. No, ja poznám Hlinu, Mezensku a to je... Tak ale to je vaša chyba, musíte sa vzdelávať. No, povedzte mi. No, tak nechcem povedať, za akú stranu. Ja tak počkajte, nepoznám všetkých poslancov. Koho poznám? Hlinu, Mezensku poznám. Tuto, jak sa volá, no, ani neviem, jak sa volá. No, čo odišla od Matoviča poznám, koho ešte poznám? No, pár týchto poznám, ale to sa nepoznám do piče. No, kurva, nech sú povedať, dobre, tak. Aj toto je poslanec, tú tvár poznám, ale jak sa volá, neviem, kto je. Takže tak, no. No, toto je poslanec za obyčajných ľudí, zdravím.
Pán poslane, môžem sa niečo spýtať? Alebo... Môžete, ale musím byť na schodcu. Čo bude na to, aby títok boli vyplatení, títok, čo boli orabovaní, 100% a aby stratu zobrali banky a finančné skupiny, ktoré financovali, a nie títo pracujúci? Ja si myslím, že by to mal skôzobať ten, kto to spôsobí a ten, kto prijal tie zákony. No Dzurinda to prijal, áno. A nie, teda Dzurinda, ako naprieč vládami, bohužiaľ do minulosti, ten zákon je tu od 2006. A treba sa povedať, že kto bol vtedy pri moci a kto ten zákon udržiaval. Áno, to je tiež pravda, to je tiež pravda. Prosím, poďte, lebo naozaj musím... Dobre, ďaká. Takže tak. Dobrý deň teda všetkým, my začneme tak, ako sme naredili. Transparentne ste nerejeli, sme transparentná rok. Ó, toto je dobré, toto je dobré. Toto by sme chceli vedieť. A Veblavi, kedy sa ospravedlní Kotlebovi? A čo povedal na Kotlebu? Nebudem odpovedať. Prosím? Kolega sa vie. Áno. Ale však hovorca je pán... Tento je hovorca, pán... No, jak sa volá? Vieš, ako sa volá, pretože neviem, sa s nemožným stáť. Áno, nevieš si to spojiť. Jak sa volá toho hovorca? Ja ho poznám. Jak sa volá? Gurtle, sa napadlo. No, a vy ste teraz hovorca tu, povedzte mi, čo povedal Beblavi na Kotlebu, že sa ma ospravedlil, môžem povedať? Skúste sa opýtať oficiálne Gurtlera. No tak kurva, on nepovieš, ako utekal, ja som tam bol v Banskej Bystrici, ja som bol taký šťastný, že som ho videl, a on zdrhol. Zdrhol. Dobre, tak vy mi nechcete povedať, dobre. Ja chcem vedieť, čo Beblavi povedal na Kotlebu, že sa teraz musí ospravedlniť. A neviem, to zostať do piče, od niekoho. No, on nechce povedať do piče, nikto nechce povedať. Dobre, tak... Môžem sa spýtať Beblavi. Tak Beblavi teraz tam išiel. Vy ste novinárka? Dobrý, áno. Práve, že ste novinárka. Ako vždy. Dobre. Pusil video sa otieška. Dobre. Také sú inštrukcie od policie. Trestný čin, ale to nemusí byť trestný čin. Keď je zavedené mechanic lien ako v Amerike, tak to automaticky budú v prvej pozícii a banky budú brať tie straty, ale nie títo pracujúci. No, takže tak. Vy ma poznáte? Áno. No tak, a moje riešenie bahostavu ste videli? Nie, že sme nestihli. No však odkopírovať americký zákon, tam je to automaticky, je to prvá ťarcha. Takže všetky z tieto sa vyplácajú, keď skrachuje. 100% sa vypláca tým, ktorí odvedli prácu. Prečo to neodkopírovať? Áno, však si pozrite na môj YouTube, ako ste nevideli na môj YouTube, vy ste to videli? Ja som vo vás hneď videl imigranta. Tu ťarchu prácu ste videli? Lebo ja som už do Kanady raz ušiel. No, tak viete, ak je tam, že tam je mechanic lien, ak robíte niečo a vám nezaplatí, bum, zapíše aspoň v Amerike, nie ako v Kanade. Aj vo Švajčiarsku. No, ten mechanic lien a to 100% dostanete vyplatené pred bankami, takže stratu berú banky a nie títo kokoti hajzli. Nemusíme nič vymýšľať, my sa môžeme učiť dostatný, kde to funguje. Áno, však tam to funguje, však. To, pozrieš to video, to sa volá Zachránené životo malým veriteľom bahostavu. Ja vás podporujem, si extrémista, ale presne, akože niekto ští proti vetru a
Ale kto je z paralelného vesmíru, musí nevedať dokopy matematiku, však jasné. Áno. Odvolávanie Fica. Tu treba týchto hajzlov vyjebať v krvi a už sa to nikdy nestane. Hej, ale ja by som ešte jednu vec povedal, aj ty, teda čo to Fica odvolávali, tak aspoň takýmto spôsobom poukázali, treba aj kričať, aj krik je na niečo dobrý. Krv treba, krv bude dobrá. Kopanie je lepší. Krik je na nič, ale keď krv začne tiec, už sa spamätajú a už to nikdy nebudú robiť. Keď krik nepomáha, treba dať nabrať správne. Presne tak, dobre, vy ste ma človek, dobre, fajn. Fajn, ak si pôjde to video, ja tam vysvetľujem mechanik zlín, ako je to v Amerike. Ja viem, ja som vás pochopil, len veľa ľudí vás nechápe, lebo idete na to moc extrémisticky. Áno, ale to treba, aby sa zobudili. Preto ja Hlinovi som vynal do kokotov, keď on išiel žobrákov, išiel pokutovať žobrákov. Týchto hajzov treba vyjebať a nie žobrákov pokutovať. Treba to vyčistiť do žranov, lebo toto má byť výkladná skriňa Slovákov. No. Tu majú byť najlepší z najlepších a majú za nás makať. Áno, áno. A nie, že z nás žmýkať. A nie, makať, ale žmýkať z nás a oni tak tam žijú. Tam je aj veľa nesvojprávnych, lebo čakajú na to, že ako či je palec hore alebo dole. Áno, áno. Tak presne ako muslimia v parlamente, tam nevedia, sa... Nevedeli by sa aj neuživiť, tak si našli takúto cestu. Áno, cez prdel druhých, rovno do parlamentu. A 3000 eur mesačne, hej, ja to berem, vy to berete, každý to bere. To. Takže takto. Á, STV, chorašo. Toto je môj človek tu. Dobre, rozprávajte sa, dobre, nechám vás, rozprávajte sa. Toto je môj človek, takže mám tu Vasky Jugendov. Tak ešte otázky, vy ste môj Vasky Jugend? Prosím? Vy ste môj Vasky Jugend? Hej, dobre, takže toto je môj Vasky Jugend, povedzte hajl Vasky. Á, nejdeme tu, ideme po slovenské. Dobre, rozprávajte sa, nechám vás môj Vasky Jugendov. No, vy ste moja Vasky Jugendka? Áno. Tak, povedzte hajl Vasky. Hi, Vasky. No, prosím, toto je moja Vasky Jugendka, prosím, všade sú moji Vasky Jugendi, haha, všade. Všade sú moji Vasky Jugendi. Už sa to šíri a za chvíľu krv bude tiec. Krv, šťanka, sračka z týchto hajzlov. Vytlčeme a už to sa nikdy nestane. No, to treba. Ide so mňou? Vytlč to? Áno, musíme vytlč. Dobre, tak. Moja radosť zapícha. Ďaká. No, takže takto. Čo vy kokoti? Všade sú moji Vasky Jugendi. Všade sú moji... Vy si moji Vasky Jugendi? Nie? Dobre, tam sú moji Vasky Jugendi, ja som preto zapýtam. Takže toto je radosť, toto mám radosť, keď tu vidím mojich Vasky Jugendov. A ktoré sú tu moji Vasky Jugendi? Tam sú dvaja Vasky Jugendi. A sú tu ešte viac Vasky Jugendov? Nie je tu už viac? Vy nie ste? Bo tí dvaja sú. Kolego, ste zavretí ešte. Nie, však tam tu sú Vasky Jugendi dvaja, preto hľadám, či viacerí sú tu. Tu sú viacerí Vasky Jugendi, no tak pozrieme. Sa spýta, je tu ešte viac niekto mojich Vasky Jugendov? Je tu ešte niekto iný? No, takže nie, všetci sú Vasky Jugendi, ale sú tu. Tak odstaviť tak, aby na kolo vidno, lebo je to dôležité. A naozaj, dovolte, môj osobný postrek, že teším sa z toho, že tu niekto vôbec je. Lebo v tejto krajine, a niekedy pocit, že je to dúpale. Vy ste... To takto, ďaká Bohu, nie je. Je jedna hodina, slúbili sme, že začneme o jednej, tak začíname o jednej. Povieme si veľmi krátko, ja sa budem ponáhľať. Sa snažiť niečo povedať aj vo vnútri, lebo vo vnútri sa práve teraz vláda, predpokladám, že premiér hľadá spasiteľa, záchrancu, ktorý prišiel v pravý moment a všetko to zachránil. A všetko zachránil to, čo tu niekto spôsobil. Ďalší Vasky Jugend. Počkaj, ty si asistent poslanca? Nie len tak. No, dobre, tak povedz, hajl Vasky. Hajl Vasky. No, takže takto, toto je moja radosť, to je moja radosť. Dobre. Sami Vasky Jugendi, to je radosť. Radosť všetkých radostí. Dobre, už sa to rozrastá. Nebudeme. Ďakujem veľmi pekne, všetci, ktorí ste prišli. Ak je tu tam náhodou, sme boli rozhodnutí, že niečo chcemu povietať a poprosia vás pustili dole. Áno. Ty si ako s nimi? Ne. Poznáš ho? Ne. Nepoznám. Pekne vyobliekané. Takže tu máme pekne vyobliekaných Vasky Jugendov. Všelijak sú vyobliekané, aj pekne. No, dobre, ďakujem. Takže,
prosím ťa, tuto nikto iný nie je vaši iný, len vy dvaja, takže začni robiť osvetu. A nie, všetci poznajú. Áno, no, takže treba tam spraviť, a som dal na môj YouTube na riešenie Bahostavu, tak nech si to pozrú všetci, dobre? A kde je ten ďalší kolega? Kam išiel? Ten ide teraz akurát rozprávať. Ááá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 
Budeme len na hojenie, na holenie a na dojenie. My, veritelia, to máme podstatne ťažšie ako Váhostav. Pán Moravčík svoje protesty rieši v rámci pracovnej doby. Ja to musím riešiť na úkor pracovnej doby. A veci musím dobiehať cez víkend. Nemám čas, aby som sa staral o svoju rodinu a svojho syna. Pán Moravčík si zaplatí autobusy a dá si ich do nákladov firmy Váhostav. Pošle sem zamestnancov ako ovečky a ešte im to aj zaplatí. Tu na chlapi, ktorí prišli, tak museli nehať robotu tak, mali s tým ďalšie náklady a len ďalšie trovy. To, že nám chcú vyplatiť 40%, veď my sme tí poškodení. To znamená, že dlžníkovi odpustíme 85% a má teraz finančné prázdniny, nenabíjajú úroky na úver, ktorý mi ukradol Váhostav. Váhostav nie je Váhostav, je to Dlhostav. Hajzli musieť dole v krvi a potom sa naučia. A existujú aj iné alternatívy. Vieme dostať aj 100% a nechceme to na úkor daných poplatníkov. A ešte by som chcel povedať, že tento stávok, čo je za nami, treba upratať. Tam nemajú čo robiť žiadni alkoholici. Ani nesvojprávni ľudia, ktorí musia reagovať na to, že či je palec hore alebo dole. Toto je naša elita. Ja od mojich stredoškolských čas sa pozerám ako šlapé furt po tom 50-ročnom chodníku. Ja som už potestoval zahraničie. To vôbec nie je pravda, že tu sa nedá nič robiť. Tu sa len kradne, tu nie sú cigáni problém. Tu sú problém tieto biele goliere. Tu treba to dole. Zdravý rozum, ktorý Slovensku treba. Dole v krvi, hajzlov. Hajzli musia dole v krvi. Potom sa to už nestane. Potom sa to už nestane. Vieba to v krvi a už sa to nestane. Kto chodí na dovolenky do Chorvátska, vidí, že tam majú sami štrk a kameň. Sa pozrite okolo nás, my to tu máme úplne perfektné. Ale si to tu nevieme usklať. Dobre, výborne. Ja nie som politik, ja nie som ani žiadny aktivista, ale už mám toho plné zuby. Si môj Vaskijugend a to je najhlavnejšie. Ej. Neviem, čo by som vám ešte povedal. Boha, nemá zlosť. Povedz Heil Vasky. Povedz Heil Vasky, nepočujú. No. Povedz. Poprosím dolu, lebo mám panický strach. Povedz Heil Vasky, no. Dobre. Dobrý si bol, dobre, no. Na budúce povedz Heil Vasky. Teraz prvýkrát nie, dobre. Toto je môj človek. Toto je môj človek. Neobťažujem ho. Ale v pohode. Nehajte ho. Ale poďte bokom už. Prosím. Toto sú pojebané médiá. Fašistické médiá. Toto píše tí fašista vyjebaní. Vyjebaní fašista, toto píše. Dobre, už som zmenoval. Dobre, ďakujem. Takže tak. Fašistická svinia. Vyjebaná fašistická svinia. To je môj Vaskijugend. Rozumieš? To je môj Vaskijugend, to je môj človek. Rozumieš? Nežívam sa ťa, ty kokot, vyjebaný, fašistický, vyjebaný fašistický kokot, môjmu Vaskijugendovi bude už sa nerozprávať, nejde do piče, kokot. Dobre, že ste tu vy, tam som bol pekne s môjim Vaskijugendom a ty hajzo ide na mňa vykrikovať, môj Vaskijugend sa rozprávam, dobre, že ste tu vy, ďaká. To treba držať poriadok s takýmito fašickými hajzlami, čo tu behajú. Dobre, to som rád. Moja radosť, toto je moja radosť. A moja záchrana, lebo ja nemám zbrane, oni majú zbrane, ja zbrane nemám. Ja som piči bez mojej zbrane, ale oni majú. Takže preto sa teším, že sú tu. Ďaká. Takže takto. Teraz. Počkajte, nechajte ma hovoriť. Počkajte. Vy ma neprovokujte a ja vám nič nepoviem. Ja sa vám len, nechajte ma hovoriť. Ja som vám len povedal, že neskáčte ľuďom do reči.
ešte raz mi poviete, že som pokot, tak veľmi toho ľutujem. Ja nehovorím, aby ste sa urazili. Ja hovorím, aby ste sa zobudili, nie aby ste sa urazili. Rozumiete? On prišiel ku mne teraz. On teraz prišiel ku mne. Alebo otravuješ ľudí. Ale piču. Už 3 roky ale piču. Ty kokoč, keď mi niekto povie, že sa niekto rozpráva, idem preč. Prosím. Koho ja otravujem? On prišiel za mňa, nie ja za ním. Počúvaj, ten človek rozpráva, ty mu skáčeš do reči. On skončil. Tu je to na videozázname. Uvidíš. Ten človek... To je môj vaský jugend. Áno, dobre. To je môj človek. Tuto títo ľudia si spravili... On patrí ku mne. Tu si spravili akciu a tým to narušuje. Nenarušujem. On skončil rozprávanie. Do piče. Koko ti fašistický. Tak, dáme dolaty týchto hajzlov. Títo hajzli budú dané dolaty, ak ešte neboli dané dolaty. No, ale to by chcelo podporu viacej. No, ja to zorganizujem, počkaj. Budú platiť všetko. 100% plus príplatok hajzli. Toto je môj kamarát! Toto je radosť! Toto je radosť, zdravíčko! Poďte sa, chcem sa odvodiť s vami. No, vy ste hviezda, ľudia vás majú radi. S vami sa odvodiť, no. Kurva, tak je, hambí sa. No tak sa hambí, tak nemôžeme nič. Slovenský parlament. Ja som hovoril, že ja zoberiem chlapov z Oravia z Liptova, že im tam zadarmo vymalovali, lebo sa hambím chodiť okolo tých chodieb, že to vyzerá aj na stredoškolskom internáte. Ani to mi Paška nechcel dovoliť. A teším sa z toho, že konečne v dnešnom parlamente budú chlapi v monterkách, to je Kristovi, konečne, to bude krásna symbolika, že konečne tí ľudia práce, lebo tu sú ešte ľudia, ktorí sa ráno zobudia aj do roboty. Biedy, oni sa nerozpakujú z tej biedy, tých pár euro, čo ešte po tých vreckách máte, vám z toho vrecka vytiahnu. Nerozpakujú. Čiže dnešný deň je výborný, konečne budú chlapi v monterkách v slovenskom parlamente, tomu sa teším. Ale keby, ďakujem všetkým, držte sa. Keby tu mali roxorové tyče, bolo by to iné. V monterkách to je nič. To bol tiež extrém, no ako vy. Áno, ale to ináč nedá sa. To sa ináč nedá. Tu treba extrémnu rabovačku, extrémne riešenie. Takže my sme Slováci vyšľachtení. Áno, my oni sú sa postratí. Slovenský predklon končí vo vlastnom zákonu. Áno, no ale dobre, ty si bol v Kanade, ty vieš, ako sa... Toto by neprešlo, tu by bola krv. Keby toto robili v Kanade alebo v Amerike, tu by tiekla krv z týchto hajzlov. Tu by vytekala krv. Ale oni to nezažili, tak oni to robia. Takže jediné riešenie, krv. A potom sa ľudia stane. Nie, krv nepodporujem. A toto je ten, a preto sa vás neboja. Keď z nás potečie prvá krv, tak potom pôjde aj... Nie, nečakajte. Ale nie sme mi útoční. No toto je problém. Tak budú srať na každého. Budú sa smiať, rehotaj. Však nič sa vám nestane, hovno. Ja to tu idem zorganizovať. Dobre, len trošku zmieru, hej. Dobre, díky. Máme kľúče do Bundonera. Takže tak. Ľudia ste vásky. Áno, basky, extrémista, krv. Dobre, tak nechám na pokoji. Postarajte sa o môjho vásky ujenda. Dobre. Nie, no tak dobre. Vás pochopiť, ale väčšina ľudí vás nepochopí. Áno, dobre, ďaká. Budeme v kontakte. Takže tak. Teraz. Vásky ujenda rozhovor v televízii Markíza. Dobrý deň, prosím, vy ste pani poslankyňa? Nie. Á. Ó, pán poslanec, no tak čo, ste... pozerajú to videjko, čo sme spravili spolu? Pán kolega. Čo, tak odkopírujeme ten americký zákon, alebo nie? Ste pozerajú na to? No, nechce nič hovoriť. I wonder why. Takže...
Čože? Ó, vaša excelencia, máte čas na chvíľu? Nemám, vaša excelencia. Tak správte si, správte si čas, lebo toto je veľmi dôležité. Áno, dobre, tak budeme pozerať. Dobre, ďaká. Takže nemá čas, excelencia. Ó, toto je hviezda teatri. Toto je hviezda teatri, ktorú poznám. Zdravím. Pánkrylovi, zdravím. Ľudia sa, ja keď vidím nejakého teatri, sa pýtam na vás a on sa pýta, že prečo sa pýtam na pána Kirinoviča? Však ja nikoho nepoznám, iba pána Kirinoviča. No, poďme sa mi odpotiť takto, toto je krásne. Takže pán Kirinovič, sme tu spolu zase. No, takže keď mi poviete, kto je ešte viacej redaktorov, ja ich budem poznať, ale vás nepoznám. On je redaktor? Áno. Vy ste redaktor z teatri? No. No prosím, už dvoch poznám. Takže Kohúta poznám a pána Kirinoviča poznám. Okay. Ešte koľko je ich tu? Ešte tu? Viacej? To je. To je ešte redaktor. Veci sú utajení. No. Áno, vy ste redaktor? No. Dobre, tak... Dneska. Vy sa ako voláte? Dano. No, to je Daňo? Martin Daňo? Dano. No, dobre, tak už tretieho poznám a vy ste štvrtý. Kovačič. No to prosím, už štyroch poznám z teatri. No. A to máte pekné zrkadielko. No áno, to keď, takto, že keď sa spolu nahrávame, aby sme boli v obraze. Mm-hmm, super, no. Pekné. A tieto kočky, á, toto kočku poznám, ale túto kočku nepoznám. Toto je, sa rozprávali raz spolu. Celkom, áno, celkom, dobre, tak ja si nemám... Tu pamäť máte, no. Áno, a vy máte túto akreditáciu a hajzli mi nechcú túto dať. Ja mám zákaz vstupu, takže mňa tam nepustia. A úprimne vás to prekvapuje? Tieto korporátne médiá pustia. Vy ste cenzurovaní, tak čo? Vy len robíte to, čo vám dovolia. To, čo nám dovolí akreditácia, že? Áno, ja robím všetko. Všetko. Ja ich tam masakrujem. Dobre, takže už štyroch, ešte raz, jak sa voláte? Kovačič. Takže, Kovačiča poznáme, Daňa poznáme, no Kirinoviča to je hviezda, to poznám dávno a vy ste, áno, ešte raz, prosím, áno, Kohut, áno, tak to je ľahké, dobre, takže už poznám štyroch, takže už nielen pána Kirinoviča poznám, takže som rád, že ste ma tutok zorientovali. Od novinára. Dobre, tak budete na teatri? Dneska je? Uvidíme. Dobre. Dobre, takže tak, teatri. No. Dobre, ďakujem pán Kirinovič, ďakujem pán Kohúš, ďakujem. Neviem, vy poznáte trošku americkú legislatívu? No, v americkej legislatíve tam majú zavedené tzv. Mechanics Lean. Mechanos je práca, lean je ťarcha. Takže a toto je v Amerike takto zavedenie, dokonca, dokonca štát Kalifornia to má aj v ústave. To znamená, že v akékoľvek reštrukturácii alebo keď sa takéto niečo stane, fúkame, lebo to bude rozfúkané. Môžeme niekde deň? Ja nemám čas, lebo ja idem na stretnutie. Dobre, keby ste si, lebo to hovorím váho stavu, no, toto môžem. Na stretnutie, nemali sme dohodnuté, že jedno stretnutie. No, škoda, no. Takto, tuto môžem vám dať minútu, lebo nefúka. Dobre, tuto nefúka, lebo to je potom rozfúkané, viete, to je mikrofón, to je rozfúkané, no. A, takto. No a čo sa deje, ja som to aj to pánu Lipšov vysvetoval, to znamená, ten mechanik zlin dá do prvej pozície pohľadávky práce. A potom akákoľvek strata berú banky, nie títo, čo odvedú prácu. Že či by nebolo najrýchlejšie alebo najjednoduchšie odkopírovať tieto zákony, ja som to aj dal na môjom videu, tieto zákony poviem ako americké, napríklad v Kalifornii alebo aj z New Jersey, ja poznám New Jersey, tieto zákony, a proste schváli to tu. Nič vymýšľať, tomu už vyše 100 rokov, alebo skoro 100 rokov, to už tam tak funguje. Dobre, ja vám odpoviem, dobre? No. Čiže nemyslím si, že toto je riešenie jednoducho preto, že sa nedá mechanicky prenášať legislatíva z jednej krajiny, ktorá má navyše iné, úplne iné historické... Ale to v tomto by sa... Aj, ale, no, vy sa ma pýtate, tak ja vám odpoviem, či by súhlasíte, alebo nie, to je druhá. No, ale ja vám chcem vysvetliť. Ale vy mi nebudete nič vysvetľovať, pretože ak dovolíte, ja vám hovorím, že ja si to nemyslím, aj keď sa nepovažujem za experta na tieto veci, pretože nie som právnik, ale nemyslím si, že mechanické riešenie prenášania legislatívy z jednej krajiny do druhej je riešením. No, nech sa páči, takto. Ďakujem pekne. Ale ďakujem toto pekne. Je už overené niečo a netrvalo by nič vyskúšať. Nikdy... Pán kolega, ja vás nechcem presviečať. Ale... Vy ste ma pýtali na môj názor, ja som vám povedal svoj. No, ale... Týmto považujem
považujem za vybavené, ak, aby preto, si že som nemal dohodnuté s vami stretnutie, mám stretnutie, dobre, na ktoré meškám. Kedy môžeme... No, takže... Takto, ne, mechanické. Ja som hovoril mechanik z Línca, znamená ťarcha práce, mechanos práca, ale že nemôže. Tak čo by sa nemohlo? Čo by sa nemohlo? To je už odskúšané. Je to overené. Je to vyskúšané, je to funkčné. Skoro 100 rokov. Však v 19. storočí tieto veci, čo sa diali, čo sa deje tuto s Váhostavom, no tak tieto veci sa diali v 19. storočí. A preto boli zavedený tento mechanik Zlín, tento zákon, proste, kde je ťarcha práce, bola zavedená v amerických vo všetkých štátoch. A v štáte Kalifornia to dokonca je aj v ústave, lebo tam tiež, to bol kedysi divoký západ. Štát Kalifornia to bol najposlednejší štát, ktorý sa osídloval, no a zo začiatku toto sa dialo. Toto sa dialo na divokom západe, že taký Váhoslav tam prišiel a robil to, čo robil tu, a potom nevyplatil svojim subdodávateľom. No a tam sa nasrali, tam však tam aj nejaká krv tiekla, no a potom sa to nasrali a to dokonca dali, tento mechanic lien, čiže ťarchu práce, dokonca dali do ústavy Kalifornii. Takže to je ten problém, no. No, to je ten problém. On si nemyslí, že prenáša zákony z jednej krajiny do druhej, ale keď sa niečo overí, keď sa niečo vyskúša a keď niečo je funkčné, prečo to nepriniesť do druhej krajiny? Prečo? Jak zo švajčiarskou ústavou. Keď je funkčná, tak prečo neodkopírovať? Prečo vymýšľať? Viete, prečo vymýšľať? Pretože potom títo hajzli, ktorí chcú rabovať tento národ, si tam zamontujú svoje pravidlá a svoje zákony. Preto nechcú kopírovať na vážení. A Dzurindová vláda tento zákon, kde bol aj pán Mikloš, ona tento zákon zamontovala v prospech bank a finančných spoločností, aby keď dojde nejaké rabovačke, aby oni nik nestratili, ale pracujúci, aby stratili všetko. No, takže preto, toto je pán Mikloš. Dobré veci z Ameriky nie. Ale pičoviny z Ameriky sem, to áno, to hneď. Ale však to sa aj v Amerike robí. Á, kurvy. Správame niečo, čo sa v Amerike robí dobre, to sem prineseme. A nie pičoviny, čo sa robia v Amerike, prinášať sem. Á, takže toto je ďalší politik. Á, to sú všetko kokoti. Chceme chvíľu. Môžete, hocikedy. No tak toto je, počkajte, toto je radosť. No, práve som rozprával s pánom Miklošom. To bolo akože z SDKU, Mikloš, no. A čo som mu navrhoval, Lipšicovi, riešenie je tak jednoduché, pretože ja tu fúkam vietor, môžeme ísť niekde? No, počkaj, lebo tu je taký mikrofón, že to potom tak rozmazáva. No. Riešenie je jednoduché. A to tak, že odkopírujeme zákon americký, ktorý dáva do prvej pozícii ťarchu práce. Teda to sa volá mechanic lien. Mechanozie. Ale ja niečo poviem, to sa klasika. Za prvé, teraz za chvíľu dá tam Ľudo Kaník návrh uznesenia Národnej rady, ktoré pojednáva o dvoch fázach. Veľmi jednoducho pochopíte, hneď akože, ako to riešiť. A také, že presne inšpirované zo zahraničia. Čiže tá prvá fáza je, že normálne tým, ktorí sa na samom konci, oba im dobre rozumiem, lebo sám som vo živnostník, na rozdiel mnohých ľudí, čo sú vnútri, som normálne ako študent aj po škole si zarábal ako živnostník. Normálne som učil ľudí počítačom, programoval som, normálne som zarábal si na chleba. Ale čo hovorím, týmto, ktorí sa na samom konci, dá právo, že keď im nezaplatil niekto, kto bere od štátu, takže si zoberie tú svoju faktúru, donesie ho niekde nejakú inštitúciu štátnu, tam ju preplatia a odrátajú od ďalších plateb štátu tomu veľkému. Je to zrozumiteľné? I tak šedá. Toto je, že takmer, že hneď. Áno. Teraz druhé riešenie spočíva v tom, vy hovoríte americky, my sme presne v tom uznesení, aj sme ho ináč predstavovali, len ho asi menej hrali v médiách, sme navrhli, že dobre, tak poďme na rakúsky a francúzsky model. Áno, francúzsky, áno, takže dobre, tak moment, toto je človek, ktorému to myslí, lebo vlastne Američania si to dali od francúzského modelu. Áno, takže vlastne vidíte to v podstate, to bude chvíľku trvať,
lebo to sa nie je také ľahké, ale zásada je jedna, že na samom konci skončí to, že vždy sa prvému platí ten, čo robí. Áno, práca. A ešte je niekto, pozor, to nie je všetko, ešte je niekto vonku, kto sedí nad tými peniazmi, ktoré musia byť z časti zložené dopredu, žiadne, že potom sa uvidí. A ten povie, OK, práca urobená, takže najprv tomu, ktorý robil, potom tomu niekde v strede a až na samom konci. Tak to je to, toto je ten americký zákon, ktorý bol prebratý vlastne z Francúzska. A preto hovorím, že proste treba podporiť návrh SDK ODS. No je to tak toto je genius, toto je genius. Takže on vlastne to isté, ja tu som išiel za Lipšicom, teraz som hovoril tomuto, že aby sme to prebrali Miklošovi. A Mikloš už nie je SDK. Oni odišli. Tak vidíte, ten odpad odišiel, ale to zdravé jadro, to rozumné jadro ostalo. No, ďakujem pekne, Ines, vidíte, pre povinnosti, hoci dobre, dobre, tak toto je fajn, však o tomto som spravil video, aby sme to odkopírovali. Vždy to musia robiť tí ľudia, ktorí reálny život dobre poznajú. No. A skutočne, ja to nehovorím proste, že to poznám možno lepšie ako všetci ostatní, ale to, že som ani minútu nebol zamestnaný štátnom a že som bol živnostník a krpatý podnikateľ, to si nenechám. Ale ruky majú silné, vlastnú prácu. Dobre, počúvajte. Dobre, teraz už ohľadom politiky. Ja som navrhoval tomuto Matovičovi nerobiť nejaké tieto, čo on teraz robí, koalíciu? Ne, viete čo, nesledoval som do vás, chodil som veľa medzi ľudí. Dobre. Mimochodom robil na tomto návrhu, ktorý spomíname, Tak počúvajte, najlepšie ako dať Ficovi nejakú túto opozíciu, by keby Matovič všetkých vás dal na jeho kandidátku a nech si vás ľudia prekružkujú. Toto budem veľmi úprimný, takto som nerozmýšľal, ďaleko poviem, ako ja rozmýšľam. Rozmýšľam tak, že sú problémy, ktoré treba normálne riešiť. Dneska je 325 dní. Na rozdiel od iných, ja dobre rozumiem, kedy sú voľby. A dobre rozumiem tomu, čo je to robota medzi ľuďmi, videli sme sa 100-krát všeli kde. To znamená, mne netreba vysvetliť, ako ľudia fungujú, žijú a proste robím to stále. Ale to, že ak naozaj do tých volebných strany pôjdu, to sa ukáže niekde záver. Ale pre mňa, ako pre predseda SDK ODS, je zodpovednosť v tom, čo sme robili pred chvíľou. Konkrétne riešenia pre konkrétnych ľudí. A nie veci, ktoré jednoducho sú nejaké, že nie konkrétne, alebo nejaké táraniny politické, normálne riešenie. Idem, ešte dobre. Sa vrátim. Ďakujem. No takže toto je človek, ktorý chápe, to je pod názoru Francúzska, lebo Francúzi vlastne od Francúzov toto prevzali tieto zákony Američania. A Francúzi zase to prezali z Napoleonovho kódexu, keď Napoleon robil jeho právny kódex, ktorý založil na rímskom práve. Takže táto ťarcha práce, ktorá je prednostne vyplácaná, siaha až do antického Ríma. Takže a toto by sme tu mali zaviesť, pretože toto nie že je 100 rokov overené v Amerike, toto je už niekoľko tisíc ročí overená táto prax a je to spravodlivé. Je to spravodlivé, aby pracujúci boli vyplatení prví a takí investori a takíto hajzli, ktorí nepracujú, ale len žmýkajú úroky a dividendy, no tak tí nech doberú stratu. Oni riskujú investment, tak nech ten risk nech potom stratia. No, takže takto vážne. No, takže pán Prešo je celkom rozumný. A musíme súhlasiť, že pán Prešo je rozumný, lebo on sa pozerá na vec ako ja. No. Takže tak. Hello, welcome to Slovakia. Can I ask a question or you... We're on our way to a meeting. Okay, alright, thank you. Rába drobné na chleba. Dobre, tak neviem, toto je môj Vaskyugen. Príde z otrkárne, že? Tam makáš na týchto hajzlov jebane. Ale neboj sa, len sa držte v živote. Títo kurvy pôjdu dole v krvi. I čas príde. Budú sa kúpať. Dobre, ty si vo Vaskyugen, nie? Ja. Povedz haj Vasky. No, takže toto je ozajstný Vaskyugen. On povie haj Vasky. Haj meine Jugend. Dobre, potom dáme na videjko, čo som dneska robil, no, takže... Keď som prišiel sem, stretnem Vaskyugenda, keď odchádzam, stretnem Vaskyugenda. Dobre, díky, budeme. Dobre. Kurva, jeden Vaskyugen odíde a tu je ďalší Vaskyugen. Takže, čože? Počkaj, ale povedz haj Vasky. Haj Vasky. No, tak dobre, teraz si Vaskyugen, dobre. Teším vás. Dobre, haj meine Jugend.
Dobre, kde ideš? Ideš domov? Á, idem domov. No, no, dobre. Dobre, podám, dám to na videjko dneškaj. Okej, ale videl sa im páčilo, jak ste komentovali Škrtela. Áno, no však... Jak hovoril Oficovi, že úplne, že Fico je dobrý a no. Stadióny, úplne parádne to bolo. On žije mimo z toho sveta, tuto ľudia... Tuto ľudia živoria a Škrtela si tam milióny bere a tuto pičuje. Nech nepičuje, že? No, presne tak. Dobre, díky. No, ahoj, to. Maj sa. Dobre, ahoj. Čau. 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 Čau.